poddaný, odmítajú pracovať 26 hodín denne. Sú vám tieto scény známe? Ak áno, firma Pandura pre vás pripravila školenie. Vítajte na kurze pre Panduru. Naučíme vás, ako byť silný, mužný a nekompromisný. Náš kurz je rozdelený do jednotlivých lekcií. Lekcia prvá, presvedčí prejav a prezentácie. Pandur prichádza na pole. Vystretí. Zapnutý. A s bičom. Pandur zvoláva poddaných na prácu opakovaným výkrikom Na Banské! Hlasnejšie Na Banské! Na Banské! Poddaní prichádzajú na pole. Bez nálady. A do rytmu. Lekcia druhá, pracovná morálka a motivácia. Poddaní majú sklony podvádzať, chodiť po zapánske. Často zvyknú prácu len predstierať. Buďte preto bdelí. Získavanie rešpektu. Buďte pripravení na to, že získavanie rešpektu bolí. Poddaní. V žiadnom prípade však nepoužívajte hrubé násilie. Existujú aj účinnejšie techniky, napríklad známa technika skákajlanka. Lekcia štvrtá.